Krásny večer ešte raz. Vidíte túto trosku, ktorá aktuálne umiera. Takže ty vole, veci ma otravujú. Takže sa ospravedlňujem za stav núdze. 39 horúčky skoro, ty kokos, takže umieram. Dobre, aby sme nechodili dlho okolo horúcej kaše. Máme tu losovanie 27.12., to znamená za 2 dní sa uskutoční vianočný závod, Portugalsko. Pardon. Takže ideme losovať. Najprv, jak to spraviť? Dáme prvého jazdca hneď na to tým. Asi takto to bude najjednoduchšie, si myslím, nie? Máme tam všetkých jazdcov napísaných, ktorí sa zaregistrovali. Potom v druhom kolese máme týmy, takže ja budem točiť vlastne prvého. Kto padne, tak čo 3 hodiny nekomentoval. A za 2 dní, už sa potím teraz, jak blázon, som si dal teraz už asi 4. lieky, ty kokos. No dobre, poďme na to. Click to spin, takže ideme na prvého jazdca. Tak. A prvým bude TTR Adrian. Let's go. Odstránime ho. Prepneme sa takto, aby ste videli. Počkajte, vidíte tam? Áno, výborne. Čus, David. Dobre, a Adrian pôjde. Chvíľka napätia. Wow, nemám tu asistentku. A Adrian ide do Alpinu. Alpský, no tým jazdca Alpský, no tak to bude na snehu, tak nezabudni zimné pneumatiky. Takže máme prvého adepta, čo robím? Ďakujem, David. Prvého adepta, ideme ďalej. Tak, Adrian Alpin, teraz. A pozor, nie, bude to Domes, nebude to Kuky, Domes. Domes, tak to je na hrane, tam to bolo. No dúfam, že aj takto to medzi nimi bude aj na trati potom. Dobre, Domesa odstránime, je tu zbytočný. Aj blbo to vyznelo, ale nevadí. A ideme točiť toto. Domes bude jazdiť. Výmena tímov nie je možná. Nebudeme tu robiť čachry máchry. A Domes bude, let's go, zastupovať červené krídla, takže do Ferrari. Výborne, takže máme druhého a Domes Ferrari. Môžete si to zapisovať, keď nie, tak si to môžete potom pozrieť v zázname streamu. Ale bude to zverejnené potom aj v tomto na Discorde. Tak, poďme ďalšieho pána na holenie. Tretí pán v poradí bude asi Teo, vyzerá to tak. Teo, áno, Teo. Takže Teo. Asi by sa uspokojil s Mercedesom, ale o tom nerozhodujem ja, ale koleso šťastia. Ešte taká vecička, že preto je 19:40, mal byť o 8 losovanie, ale ja už to nevládzem, ja už potrebujem si zláhnuť a spať. Takže sorry chlapci. Preto som to posunul skôr trošku, ale tak to bude chvíľočka, 10-15 minút. A Teo pôjde Alfa Romeo. To musíme ešte teraz vonku. Tak, Teo, Alfa Romeo. Pardon. Tak, poďme na ďalšieho. Takže. A to by mal byť Ostuda Volant. Let's go. Ten jazdí v lige na McLarene. Tak, uvidíme, čo mu padne teraz. Ale zatiaľ vidíme, že Red Bull, Mercedes. Ja, môj typ je Haas. Ostuda Volant do Haasu. Neovplyvňoval som to, dámy a páni. Takže Ostuda Volant do Haasu. Sa ospravedlňujem. Ja som to jak sa to povie, neovplyvnil toto koleso šťastia. Ale tak to bude najlepšie, že máme 10, takže každý bude v jednom týme, bude to zaujímavé, nebudú dvaja v jednom týme, takže. A tu je Soul Lake. Tak, Soul Lake nám pôjde kam? Tak.
Soul Lake, nevieme, čo preferuje, aký tým, niekto nepísal. A ten pôjde do Williamsu. Tak, let's go. Tak, máme ďalšieho odstrániť. Takže Soul Lake do Williamsu. tak vidíš, že som povedal. Tak, idem dál. Odum dál. Poďme ďalšieho a to bude Ali. Jep, Ali. Takže Ali už nebude môcť ísť, tuším, do Alpinu. Alpin je už odstránený. Tak uvidíme, čo dostane. Môj tip je Red Bull. Takže uvidíme Aliho, kam pôjde. Tak, tak do McLarenu nakoniec. Tak sme sa sekli trošku. Mladší brácha Mercedesu, jak sa hovorí. Tak Ali nám pôjde do McLarenu. Poďme na posledných 1, 2, 3, 4. Kuky mu sa nejak nechce. A to bude Fliky? Fliky, yes. A Fliky, tak. Fliky prič. Uvidíme, kam sa nás dostane Fliky. Točíme. A Fliky bude Mercedese. Jop. Krása. Tak, uvidíme, ako sa mu bude dariť Mercedes. Možno nebude šťastný, pretože jazdí v Alfe. Takže máme tu posledných 3 pánov na holenie. Fake Mirek, Jaro a Iciaboj Kuky a Jaroslav Pajdič pôjde. Pardon. Jaroslav Pajdič ide do Astonu. Let's go. Takže Aston. A teraz Fake Mirek alebo Kuky, ktorý z nich pôjde do Red Bullu. Myslím si, že Kuky by chcel ísť. My sme spolu jazdili a jazdili sme v Red Bulle. Tak uvidíme, kto padne. Tak a Kuky ho tu máme. Let's go Kuky. Iciaboj Kuky. Odstrániť. A ostal nám Fake Mirek a hneď sa dozvieme, kto kam pôjde. Tak. Kuky pôjde kam? Do Red Bullu, zase som si typol správne, takže Let's Go bude hájiť farby Red Bullu a Fake Mirek pôjde do Alfa Tauri. Tak, dámy a páni, máme po kolese Red Bull, Majko, dobre som ti to zariadil, čo? Takže oni, máš to tam. Dobre, borci, 10 minút stream, tak som aj predpokladal, že to bude losovanie. Ja idem sa vyzliesť, alebo prezliesť si tričko, mám celé mokré a idem spínkať a užívajte ešte Vianočné sviatky. Prvý sviatok Vianočný zajtra, to neprežente s alkoholom, keďže sú niekde štefanské zábavy na druhý sviatok Vianočný. Takže prajem, ďakujem. Uvidím možno zajtra, keď bude lepšie, tak možno by sme dali nejaký stream zase z GTAčka, jak sme včera mali na štedrý deň. Dobre, WhatsApp Voice na Discorde sa dozviete potom, kto tu nebol, kto kam pôjde do tých tímov, je to už rozdelené, nemenné, takže ak by sme náhodou zajtra sa nevideli, tak 27. decembra, to znamená za 2 dní, je ten vianočný turnaj o pohár ITS Academy plus nejaké drobnosti, tam ešte dostane nejakú maličkosť, 1, 2, uvidíme, niečo máme pripravené, tak uvidíme, kto vyhrá, ale dostane aj oni niečo ešte navyše k tomu poháru. Takže užívajte krásny večer, pozerajte rozprávky, papajte šalatík ešte, keď máte kapustničku a vidíme sa zajtra, alebo potom až v stredu, za dneska je pondelok, ja už neviem, čo je dneska, tuším, hej, v stredu. Krásny večer a ahojte. Nebuďte chorí, prosím vás, tak ako ja. Ahoj. Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress.